Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovom briefingu hnutia Olano Nova na tému Chystá sa ďalšia kompa. Dámy a páni, firma Proces Management SRO sa za bývalej vlády zviditeľnila tendrom na extrémne predraženú kompu pre štátnu vodohospodárskú výstavbu. Ako si možno pamätáte, vďaka tomuto super kšeftu sa mala predražiť kompa na úseku Dunaja medzi Vojkou a Kyselicou z 500 000 eur na takmer trojnásobok. Tento super kšeft vznikol ešte v čase, keď celý štát, všetky ministerstvá, všetky štátne podniky ovládala jedna strana. Potom prišli parlamentné voľby, v ktorých väčšina voličov dala hlas zmene. Namiesto zmeny však prišla vláda kontinuity a pokroku. A dôkazom tejto kontinuity je aj zákazka v Národnej diaľničnej spoločnosti. Minulý týždeň vyšiel vo Vestníku verejného obstarávania vyšlo oznámenie s označením veľmi príznačným 11922-DES. Nasledovné oznámenie. Obstarávateľ Národná diaľničná spoločnosť AS, zákazka podporné a pomocné dopravné služby, poskytovanie odborného, technického, projektového a ekonomického poradenstva v otázkach súvisiacich so spoplatnením cestnej infraštruktúry Slovenskej republiky a v rámci Európskej únie. Druh postupu, rokovacie konanie bez predchádzajúceho zverejnenia. Celková hodnota 2 200 000 eur. Názov dodávateľa Proces Management SRO. Zhrnuté a počiarknuté, firma Proces Management získala od Národnej diaľničnej spoločnosti zákazku na poradenské služby za 2,2 milióna eur bez akejkoľvek súťaže. So zdôvodnením si Národná diaľničná spoločnosť ťažkú hlavu neurobila. Dočítame sa ho v spomínanom Vestníku. Teraz budem trošku dlhšie citovať, ale myslím si, že stojí to za to. Takže citujem. Spoplatnenie ciest predstavuje komplex vzájomne previazaných vzťahov a interakcií rôznych subjektov verejného a súkromného sektora a dynamicky sa vyvíjajúcu oblasť, na ktorú majú významný dopad stále sa meniace právne normy Slovenskej republiky a Európskej únie. Stále sa objavujúce kľúčové témy majú dopad na všetky stránky spoplatnenia. Ide napríklad o rýchly vývoj projektu zavedenia Európskej elektronickej mýtnej služby, ktorú vyžaduje Európska komisia. Táto služba už mala byť zavedená vo všetkých krajinách únie, ale kvôli komplexnosti a zložitosti tejto témy nie je reálne zavedená nikde. Neriešenie tejto služby v krátkom čase môže znamenať začatie konania Európskej komisie voči Slovenskej republike, ktoré môže znamenať obrovské finančné škody pre verejného obstarávateľa a Slovenskú republiku. V spolupráci s Proces Management a Slovenskej republiky sa podarilo už viackrát odvrátiť túto hrozbu. Proces Management sa priamo aktívne podieľal na rokovaniach Slovenska s Európskou komisiou. V tejto súvislosti je nutné zabezpečiť nezávislý dohľad nad implementovanými krokmi s cieľom eliminovať opätovný infringement. Toto sa vzťahuje aj na iné kroky v spoplatnení, na ktoré majú dopad právne normy Slovenska a Európskej komisie. Všetky oblasti vyžadujú zachovanie kontinuity odborného technického poradenstva. Proces Management disponuje unikátnym know-how, ktorého využitie je pre verejný záujem nevyhnutie potrebné. Proces Management pôsobí na všetkých projektoch spoplatnenia kontinuálne od ich začiatkov a zabezpečuje kontinuitu odborného substrátu s nimi spojeného. Proces Management je oboznámený so všetkými projektovými súvislostiami v podstatnom rozsahu, determinujúcimi ďalší vývoj projektov a spôsobov reflexie nových výziev. Z technických dôvodov požadované služby nevie poskytnúť iný dodávateľ bez toho, aby to verejnému obstarávateľovi nespôsobilo neprimerané ťažkosti, neohrozilo verejný záujem bez rizika vážnych škôd na strane verejného obstarávateľa a Slovenskej republiky a tak ďalej. Čiže na jednej strane Proces Management je od začiatku celého procesu súčasťou vyjednávania o zavedení toho elektronického mýtneho systému. A na strane druhej tento systém dodnes nie je zavedený. A teraz nám má táto firma poradiť, ako sa vyhnúť problémom pri vyjednávaniach s Európskou komisiou. To je naozaj čistá hlava 22.
Ako prišli súdruhovia z NDS na to, že toto poradenstvo je schopné poskytnúť len firma Proces Management? Skúmali trh? Zisťovali, koľko poradenských firiem poskytuje tieto služby? Z vestníka verejného obstarávania sa žiadnu takúto informáciu nedozvieme. Ako prišli súdruhovia z NDS na to, že to bude stať 2,2 milióna eur? Ani to sa z vestníka verejného obstarávania nedozvieme. Čím si však môžeme byť istí, tak to je to, že tam, kde je len jeden uchádzač, neexistuje žiaden tlak na cenu, žiadna súťaž, nikto nemá motiváciu poskytnúť pre štátu výhodnejšiu ponuku, aby štát ušetril, aby tá služba bola čo najlacnejšia. Ja by som doplnila kolegu Gábora Grendela k tým dôvodom, prečo je Proces Managementu najvhodnejšou firmou, aby robila toto poradenstvo. Ale by som chcela upozorniť, že rokovacie konanie bez zverejnenia je tou najprimitívnejšou formou ohýbania verejných zákazok. Takže dôvody, prečo poradca nebol vybratý, vyznievajú úplne smiešne, uvádzajú časovú tieseň. To je obľúbená a už klasická výhovorka. Proces Management sa údajne podielal na rokovaniach Slovenska s Európskou komisiou. A tu sa pýtam, prečo sa Proces Management podielal na rokovaniach s Európskou úniou, keď táto kompetencia spadá výlučne pod rezort Ministerstva dopravy a rokovať z EÚ by malo v prvom rade Ministerstvo dopravy. Nutnosť zabezpečiť kontinuitu, tak tu sa pýtam pána ministra. To znamená, že ak sa niekto raz dostane k lukratívnej zákazke, tak v tejto oblasti bude profitovať na večné časy len preto, že je potrebné zabezpečiť kontinuitu. A zároveň by som chcela upozorniť, že Proces Management riadil teda, ako už spomenul Gábor Grendel, verejné obstarávanie v prípade kauzy Kompa a motal sa aj okolo zavádzania elektronického mýta. Teda oprávnene sa môžeme obávať, čo za biznis sa zas chystá. Keď sa vrátim späť k elektronickému mýtu, tak ak si spomínate, elektronické mýto bolo oproti iným krajinám predražené o 500 miliónov eur. A to som si dala tú námahu, že som to porovnala s inými krajinami, napríklad s Nemeckom. A keď si porovnáte výber mýta v Nemecku a u nás, tak zistíte, že zatiaľ čo v Nemecku si prevádzkovateľ elektronického mýta nechá 11% zo všetkých peňazí, ktoré ľudia zaplatia za diaľnice, tak na Slovensku napríklad v roku 2013 si firma SkyToll ponechala 75% z vybraných peňazí. Čiže štátu z peňazí, ktoré sme zaplatili za diaľnice, šlo reálne len 25%. Čiže toto je ten slávny biznis, pri ktorom radila práve firma Proces Management. A teraz sa pýtam pána ministra, či je správne, aby ľudia, ktorí sa zúčastňovali na projekte, ktorý dopadol tak, ako dopadol, by mali štátu naďalej poskytovať poradenstvo, a to dokonca v tej istej oblasti, ako bolo elektronické mýto. V tejto veci budeme podávať podnet na Úrad pre verejné obstarávanie a budeme písať pánu ministrovi a budeme sa ho pýtať. Čo sa týka podnetu na Úrade pre verejné obstarávanie, nerobím si veľké ilúzie, pretože jeho predsednička pani Zita Táborská so firmou Proces Management dlhodobo spolupracovala. Tu by som ešte chcela spomenúť, že Proces Managementu sa teda veľmi darí za vlády pána Fica. Robili sme takú veľkú analýzu, kde sme oslovili za rok 2015 91 štátnych inštitúcií, orgánov a inštitúcií a pýtali sme sa, koľko vynakladajú na poradcov v oblasti verejného obstarávania. A predstavte si, že v roku 2015 len jeden štátny podnik, Vodohospodárska výstavba, vynaložil na poradenstvo pri verejnom obstarávaní 409 000 eur. A dal ho komu? Práve firme Proces Management. A aj keď sa zmenila vláda, tak už Vodohospodárska výstavba za nového pána ministra opätovne stihla zazmluvniť firmu Proces Management, tentokrát na 180 000 eur. Keby vás zaujímali, nebudem hovoriť o výsledkoch tej analýzy, že
aké ohromné rozdiely sme našli napríklad v hodinových sadzbách rôznych poradcov, to si môžete prečítať potom na blogu, ktorý dneska zverejňujem. Tam nájdete všetky informácie. A takisto ešte kolega Gábor Grendel sa bude pýtať pána ministra na výbore pre verejnú správu, ako je to teda s týmto rokovacím konaním bez zverejnenia, ako je možné, že vybrali bez transparentnej verejnej súťaže práve túto firmu. Ďakujeme. Dobrý deň, Krynovic, televízie, teatry. Spomínali ste, že dávate podnet na Úrad pre verejné obstarávanie. Je to jediný krok, ktorý budete iniciovať? Nehrozí v tomto prípade nejaké možno podanie trestné oznámenie alebo niečo podobné? Nezvažujete? Ďakujem pekne. Trestné oznámenie zatiaľ nie. Zas úplne asi nie je správne zavaliť orgány činné v trestnom konaní trestnými oznámeniami v každom jednom prípade, v každej jednej kauze. Nie všetky obchádzania zákonov sú trestnými činmi. Čiže tu zatiaľ toto podozrenie nemáme. Skôr sa nám javí, že je rozumné obrátiť sa na úvo a pýtať sa ministra verejne na výbore pre verejnú správu a regionálny rozvoj, prečo takýmto spôsobom postupujú jeho úradníci. Možno bude sám prekvapený, možno nie. Uvidíme. Takisto sa budeme pýtať aj pána ministra životného prostredia, ktorý hlásal zmenu a lepšie riadenie tohto rezortu. Prečo podnik, ktorý spadá pod neho, opätovne spolupracuje a práve vo verejnom obstarávaní s firmou, ktorá bola zodpovedná za jednu z veľkých kauz tohto rezortu.